Vážení kolegovia poslanci, mestského zastupiteľstva, pán viceprimátor, pani prednostka, zamestnanci mestského úradu, verejnosť nemáme, čiže vítať verejnosť nebudem. Dovolte, aby som vás privítal a poďakoval, že ste prišli na toto na rýchlo zvolané mestské zastupiteľstvo. Ešte raz vám takto všetkým chcem, lebo osobne s väčšinou som bol, ale s kým nie, tak vám chcem zaželať v novom roku veľa šťastia, veľa úspechov, veľa zdravia, lebo to je asi to najdôležitejšie, čo všetci potrebujeme, aby sme sa tu stretávali. A veľa konštruktívnej spolupráce, by som to tak nazval. A teším sa na ňu, musím povedať. Už mi tie sviatky, už som čakal, kedy bude koniec presne, aby sme začali pracovať, lebo dá sa povedať de facto, týmto zastupiteľstvom akoby začíname takú tú skutočnú, ozajstnú prácu. Konštatujem, že na dnešnom mestskom zastupiteľstve je prítomných 17 poslancov, dvaja sa ospravedlnili, čiže mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ak dovolíte, prečítal by som program tohto zasadnutia mestského zastupiteľstva. Čiže otvorenie voľba pracovných komisií, bod 1, bod 2, zloženie sľubu poslanca mestského zastupiteľstva, ešte stále nie sme dosľubovaní všetci, bod 3, obytný súbor Sever, prvá etapa 24 bytových jednotiek Žiarna s Hronom, návrh na zmenu uznesenia a bod 4, záver. Má niekto z poslancov pripomienky alebo návrh programu rokovania? Budeme hlasovať s zdvihnutím ruky, keďže elektronické zariadenie tu nemáme. Ak nikto dá hlasovať, to je za takto predložený bod rokovania, teda program rokovania. Ďakujem všetci. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nikto? Vážení poslanci, keďže musíme aj schváliť procedurálne všetko to, čo potrebujeme, dávam návrh na obsadenie návrhovej komisie a budem to menovať takto odradu za radom, nech tu nevyberám. Takže navrhujem za člena návrhovej komisie pani poslankyňu Veroniku Balážovú, pána poslanca Jozefa Trnčanyho a pána poslanca Dušana Bosáka. Má niekto z poslancov iný návrh? Ak nikto, dávam hlasovať, kto je za návrhom komisiu. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Jeden. Ďakujem. Pán poslanec Trnčany. Predkladám vám návrh na voľbu dvoch overovateľov zápisu. Za overovateľov zápisu navrhujem pána poslanca Michala Jurava a pána poslanca Emila Bozára. Má niekto? Ako? Pardon. Tak po pani poslancu Solňukiovú. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za overovateľov zápisu. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nikto, ďakujem. Zdržal sa? Nie. Za zapisovateľku navrhujem Luciu Zaďkovú. Kto je za tento návrh? Ďakujem. Je niekto proti? Ale procedurálne, či mohol by to ešte? Máme pána programa za všetko. To nie je. Tak to môže bolo tak zamyslené. Ja si môžem nie za rúko. Zdržal sa niekto? Nikto, ďakujem pekne. Prešli by sme teda bodu číslo 2 a to je zloženie sľubu poslanca. Poprosím pána poslanca budúceho Emila Bozára, aby teda prišiel dopredu, lebo tam zabudne najskôr kamera. Thank you.
takže na tretí krát to zvládneme už všetci. A ja, dovolite, prečítam sľub, pán poslanec o mne sľubuje. Čiže sľub poslanca mesta Žiara nad Hronom, sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie poslanca uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Ďakujem. Došlo k chybe v počte rokov, na ktorých sa bude žiadať úver štátneho fondu rozvoja bývania. Čiže podľa pôvodného zákona to bolo voľa 30 rokov, teraz je to 40 rokov a omylom sa nám dostalo do toho uznesenia 30 rokov. Žiaľ, koľko sme ho čítali, toľko sme si to nevšimli. Hoci už predtým sme prijímali uznesenie, kde sa hovorilo o 40 rokov. Keďže chceme, aby sme boli jedni z prvých, čo podáme tú žiadosť, to znamená 15. januára, 15. stanka? 15. januára chceme byť v rade už, kde budeme podávať žiadosť, lebo aj za to sú plusové body, že podáme akoby hneď, okamžite a tak ďalej. Tak som si dovolil aj zvolať toto rokovanie mestského zastupiteľstva, neodkladal to na február, keďže to skutočne považujeme za dôležité, aby nám to už konečne tento rok prešlo. Plusové body budeme mať aj za to, že to podáme včas, plusové body budeme mať aj za to, že už ideme s riadnou kúpnou zmluvou, to znamená, že už sa prefinancovávajú skolaudované bytovky a nie tak, ako to bolo v minulosti, že sme zmluvou o budúcej zmluve v podstate žiadali prefinancovať. Čiže vedím, že sa nám to už podarí, avšak na to, aby sa to podarilo, je skutočne dôležité, aby boli formálne predpoklady na žiadosti riadne splnené, aby nám nebolo nič vytknuté, lebo toto by bol napríklad dôvod aj vrátenia žiadosti, keďže nemáme súlad rozpočtu mestského zastupiteľstva, schváleného rozpočtu mesta a tohto uznesenia. V rozpočte musia byť vyčlenené dve, či tri, minimálne 3 mesačné splátky, to máme v rozpočte zahrnuté, avšak to bolo prepočítavané na 40 rokov rozpočet, a toto znelo uznesenie na 30 rokov. Čiže tam by sme mali nesúľad a už by to bol dôvod na vyradenie, respektíve by nám, neviem, či vyradili úplne, alebo žiadali znovu preskváliť, čo by nebolo dobré. Čiže ja neviem, dám ešte slovo Stanke, či chce k tomu niečo iné povedať, alebo čo sa tam ešte niečo iné mení. Ďakujem pán primátor, pani poslanci, pani poslanci. Pán primátor má pravdu, jediná zmena, teda aj v návrhu uznesenia je v písmene H a je to lehota splatnosti úveru, o ktorý budeme žiadať tento rok, štátny fond rozvoja bývania. Správny číslom údaj je splatnosť 40 rokov. V tejto chybe v pôvode 30 rokov znenie zákona o sociálnom bývaní znie, že nájomný charakter bytov zachováme najmenej po dobu 30 rokov, ale nie menej ako lehota splatnosti úveru, čo v našom prípade bude 40 rokov. Čiže z tohto titulu ja sa ešte raz ospravedlňujem, došlo k tejto chybe. Takže je nevyhnutné, aby potom aj zmenené uznesenie tvorilo prílohu nie len k podaným žiadostiam, ale aj k kúpnej zmluve. Ďakujem. V podstate otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím jedného člena návrhovej komisie, aby prečítal návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva Žiary nad Hronom číslo 141/2014
zo dňa 11.12.2014 ako nasledovne. V časti A sa písmeno H, ktoré znie, mestské zastupiteľstvo po A súhlasí, po H s prijatím záväzku mesta Žiarna Dronom vyčleňovať finančné prostriedky v rozpočte mesta na zabezpečenie splácania poskytnutého úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania počas celej doby jeho splatnosti, to je 30 rokov pri úrokovej sadzbe 1% v budúcich rokoch, počnúť s rokom, v ktorom bola podaná žiadosť a vyčleniť v rozpočte pre rok 2015 vlastné prostriedky na dofinancovanie kúpy. Nahrať sa novým písmenom H v nasledovnom znení. Mestské zastupiteľstvo po A súhlasí. Po H s prijatím záväzku mesta Žiar nad Hronom vyčleňovať finančné prostriedky v rozpočte mesta na zabezpečenie splácania poskytnutého úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania počas celej doby jeho splatnosti, to jest 40 rokov pri úrokovej sadzbe 1% v budúcich rokoch, počnúť s rokom, v ktorom bola podaná žiadosť a vyčleniť v rozpočte pre rok 2015 vlastné prostriedky na dofinancovanie kúpy. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za uznesenie takto prečítané. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ak nie, chcem sa poďakovať bod číslo 4, čiže dovolte, aby som sa poďakoval za veľmi konštruktívne rokovanie a ešte raz sa ospravedlňujem, že sme vás sem zavolali, jednoducho považoval som to za nevyhnutné v rámci teda záujmu mesta ako takého. 15. je odvážne, práve preto sme to tak dali. Čiže toto je koniec nášho mestského zastupiteľstva.